Moderné bývanie v centre bez kompromisov? Predstavujeme nadštandardne kompletne zrekonštruovaný, zariadený trojizbový byt priamo v centre mesta Žiar nad Hronom. V tehlovej zateplenej bytovke, mimoriadne kvalitne zrekonštruovaný. Moderné plastové okná s vonkajšími elektrickými žalúziami, podlahy Parador, bezpečnostné dvere Adlo, kuchyňa so vstavanými spotrebičmi Miele. Samostatná kúpeľňa s vaňou aj sprchovým kútom a oddelená toaleta. Všetky miestnosti sú vybavené kvalitným nábytkom na mieru. Celý byt bol zateplený a odhlučnený aj zvnútra, vrátane stropu. Dômyselne spravený interiér pre čo najľahšiu údržbu. Parkovanie priamo pred domom. Stačí sa len nasťahovať a užívať si nádherný domov.